Tak a vítajte v ďalšom dieli zo samoty u lesa. Ako vidíte, les tu je. Ešte furt tu les je. A tento okolo nás tu snad aj bude. No a tentokrát tu máme niečo ako umelecký špeciál. Tak, mám tu pre vás prichystanú takúto malú výstavku obrázkov, kedy pôjde o super multidimenzionálny výlet. Začneme sa tým preberať týmto obrazom, ktorým je jedným z prvých tejto zimnej sezóny. Ako vidno, je v ňom ako vždycky nejaký strom. Zároveň je tu akési vláknité prepojenie niečoho hore, dole, do strán, dopredu, dozadu. Čo by trošku možno naznačovalo to očko, ale vysvetlenie nechám každému na svojom. Tu sa ako si vykryštalizovala akáto niečo ako civilizácia. V úvodzovkách vyspelá a tu akási natívna. A tu je akási ťažko definovateľná planeta, vesmír. A povie, čo je toto? Oko? Možno. No a tu je, niečo ako prapodivná katedrála. No už tak toľko je tento obrázok. Trošku ešte oddialíme. Pardon, že vrzgam, ale tu je furt takých 15 cm snehu. Tak, od tohto obrázku ma to potom odpichlo k tomuto obrázku, čo bolo posledné čisté voľné plátno. Tak som si dal že už si to užil. Je také prapodivné, lebo táto modrá je taká zvláštna. Ona v reále je akoby tmavá, svetlá v závislosti od úhlu pohľadu. A k tomu som si dovolil ju takto 3D vyťapať drievkom. Takže je tu takáto docela zásadná štruktúra. Plus je tu samozrejme ako inak strom. A je zase prapodivný. A zase akomsi prazvláštnom prepojení všetkého so všetkým, čo zase nechávam na vás. A potom ešte tu sú takéto ako detaily v tom strome, kedy je v ňom vlastne dom, akési možno svetlo. A kto vie, čo je toto? Lebo sám schválne nechcem dať to vysvetlenie. Nuž, takže toto bolo druhé dielko. No a potom preskočil na takýto mega obraz. To si musím odzoomovať. Sorry za ten okolitý bordel. A je to nádhera, nie? Dáme umenie. No a toto prosím pekne sa nakoniec vyformovalo ako nejaký taký vesmírny projekt Power of Life, kedy cez vrstvy tejto červenej bolo jak to definovať takého Babylonu, púšti sucha a možno nejakého duchovného žiarenia sa prebíja akási organická štruktúra života prichádzajúca z vesmíru. No a tu bol taký čierny tmavý fľak. Tak som si dovolil taký seriálny spôsob tu zaznamenať, že vlastne sú tu akože rastlinka od semiačka až po rastlinku a možno zase rastlinné semiačko. Tak, toľko tento obraz. Keď bol ten hotový, tak ma obrovsky zaujalo robiť s týmto plechom. Tak, lebo malovania bolo dosť, tak som vzal šmirgel a potom v tom dlho hľadal. Za chvíľku
tu dobrúsil, tu domaloval. Až nakoniec vzniklo takéto dielko. Tento má 50 na 50. Teda 49 na 49 presne, lebo však vedie to z odpadového plechu. Je hrdzavý väčšinovo. Plus niektoré veci sú domalované akrylom. No a takto pekne to dokopy zahralo. S tým, že tu sa sám vypýtal takýto veselý panáčik. No, to sú obsahy, ktoré vznikajú vlastne sami. Vlastne všetky. Sú to obsahy, ktoré ako si prichádzajú sami. Nič z toho nebolo plánované. A teraz tu príde také kúdlo, že tak. Trošku som to premenil, lebo po týchto obrazoch následovala potom táto tvorba vesmírneho kadečoho. S tým, že upozorním na takýto malý detail. Tu lieta mucha. A tu je jakási prapodivná chaloupka s krajinkou. A to celé tvorí tu ten vesmírný obraz. Absolutně divočí. Lebo má nějak nadchlo právě toto. Zaspracovat jakýmsi flakom. Nedefinovatelnosťou. A to je nájsť definovatelnosť. Z čoho potom vznikol tento. Tak teraz to nie najlepšie dokáže vnímať tá kamera. Skúsim to takto z úhla. No oni sú tam také zvláštne farby, že toto žlto okrové je vlastne zlatá. Takže dá sa vie lesknúť čeliak. No, plus je tu tento povrch, ktorý sa tiež striedavo matne leskne. Takže z toho úplně ten zážitok aktuálně není. A kdo by ho chcel vidět, mám z něho docela podarenou fotku. Tak a od této krajinky preskočíme sem. Čo je taký explózia farieb, nápadov a vrstiev. Je tu všeličo. Mne sa napríklad páči tento rýl. Alebo táto akože ruka, pričom toto je vlastne ako keby tvár a tu je akýsi súhradie s bohviečím ešte a zase akési planéty, plus je tu akési oči, akési bytosti sú v tej oblohe. No, je tam všeličo, nechám to chvíľku vyznieť. Tak. A presunieme sa na teraz posledný obrázok a to je táto explózia z morského sveta. Alebo je to možno obloha, možno je to krajinka. Zase sú tam použité tie zvláštne zlaté a všelijaké farby, ktoré tak exkluzívne ako občas je, občas nie je vidieť. No a keďže som sa tým obrázom ako dlhodobo ponáral a poprezerával, tak áno, tento je rozhodne úplne že super. A je takou akousi inšpiráciou pre teraz tú budúcu tvorbu, lebo ma to ohromne baví, keď je tam aj akási významovosť, aj akýsi nepopísateľný chaos. Tak, toľko umelecká tvorba zo samoty u lesa, od slamáčiku, jedličiek, čerešne a orechau. Jo, tož, pa.